Handlovský handpark pri nemocnici bol v piatok 17. júla podvečer plný ľudí. Spoločne prišli osláviť už 23. výročie vyhlásenia deklarácie Slovenskej národnej rady o zvrchovanosti Slovenskej republiky a zapáliť vatru zvrchovanosti. Skôr, ako sa začala oficiálna časť osláv, sa primátor mesta spolu so zástupcami obcí Handlovskej doliny a predstaviteľmi politických strán stretli pri lípke zvrchovanosti a na jej konáriky uviazali stužky trikolóry. Ako symbol tohto významného dňa v dejinách Slovenska, ktorý sa završilo vlastne tisícročie úsilie slovenského národa o svoju svojbytnosť, sa naši predchodcovia rozhodli, že zasadia symbol Slovanov, a to je lípku, na území mesta Handlova. Tak pred 23 rokmi to sa tá lípka zasadila a my 23 rokov vyznávame tradíciu toho, že v deň, kedy bola prijatá deklarácia o nezávislosti slovenského národa, tak ovenčujeme štátnou trikolórou túto našu lípku. Handpark patril rodinám s deťmi, pre ktoré boli pripravené súťaže, atrakcie a samozrejme obľúbená tombola. Prezrad nám, čo to maluješ? Mačku a nemoc vydarenú. Prečo si vybrala práve tento námet? Pretože kamarátka ju kresli pekne, tak som ju chcela ti skúsiť. Ako sa ti páči táto akcia, že v handparku môžete takto tráviť deň? Je to pekné, pretože je to veľa stromov a je to voľná príroda. Tešíš sa aj na zapálenie vatry? Áno. Čo ste tu teraz robili? Malovali sa. Ja som si namalovali tu piera na lico. Čo ste za to dostali, že ste sa takto nechali pomalovať? Listočky a sladkosť. Deťom sa venovali aj handlovskí hasiči. Tak pripravili sme im takú opičiu dráhu z povrazového rebríka z lana a potom ukážku vlastne statické auto a výbavu auta zasahového. O čo majú deti najväčší záujem? Tak asi loziť po tej opičej dráhe. A vešať sa potom, no, to ich baví. Čo sa ti tu najviac páči dnes? No, za to všetko. Bol si sa pozrieť aj na hasičské auto? Áno. O dobrú náladu sa postaral folklórny súbor Hájiček. Výber handparku na stretnutie pri vatre zvrchovanosti nebol náhodný. Z námestia, z centra mesta je veľké stavenisko. A prirodzene nám vychádzalo, že asi v tom handparku je také najlepšie to prostredie na to, aby sme jednak si uctili tento deň a jednak aj dôstojne samozrejme si ho pripomenuli. A je tu pár atrakcií, ktoré tento park zvýhodňujú oproti iným. Nie je to ďaleko od centra, takže preto tá naša voľba padla na tento handpark. Stretnutie v handparku vyvrcholilo zapálením vatry zvrchovanosti.